Ďakujem za pekné privítanie aj za výstižné uvítanie, teda predstavenie. Skôr ako začnem, aby som na to náhodou nezabudol na konci, vám chcem dať do pozornosti jedno vzdelávacie podujatie, ktoré budeme organizovať o 2 týždne práve v spolupráci s European Students for Liberty. Volá sa to Liberty Camp. Nájdete všetky informácie dôležité na stránkach libertycamp.cz alebo libertycamp.sk. Je to medzinárodné vzdelávacie podujatie, kde máme množstvo zahraničných a veľmi zaujímavých speakerov. Sú tam ľudia z Austrálie, z Malajzie, z Anglicka, z Veľkej Británie. A cieľom toho štvordňového podujatia je rozprávať sa o slobode, ale v takých tých všetkých aspektoch, to znamená vo filozofickej rovine, v etickej, v ekonomickej, právnej a vo všetkých možných. Takým tým rokovacím úvodzovkách jazykom je angličtina, takže sa teda očakáva nejaká aspoň základná alebo pokročilá znalosť angličtiny. A týmto vás teda na toto podujatie srdečne pozývam, je to už 8. ročník, a teda je to naozaj podujatie, na ktorom sa nielen veľa dozviete, ale nadviažete priateľstva, ktoré sa s vami budú ťahať celý život. Máme tu veľa absolventov aj tu na tomto podujatí, ktorí sa aj po rokoch stále intenzívne stretávajú, diskutujú a riešia spolu množstvo vecí. Dnes vám budem rozprávať o takej pomerne zložitej téme, ktorá je častokrát taká trošku kontraintuitívna, a ktorá si naozaj vyžaduje taký trošku hlbší insight do fungovania toho duševného vlastníctva, pretože častokrát sa stretávame s tvrdením, že teda keby nebolo tých práv duševného vlastníctva, keby neboli patenty, copyrighty, tak tí vynálezcovia by nemali dôvod, nemali by incentives produkovať nejaké nové tovary, produkovať nejaké nové postupy, vyvíjať nové lieky, alebo robiť nejaké iné technologické postupy, biznis postupy, vyvíjať programy a podobne. Ja sa vám budem snažiť uviesť dôvody, prečo to nie je úplne celkom pravda, a dokonca naopak aj teória, aj empíria vedie práve k opačným pozorovaniam. Ale skôr ako sa k tomu dostanem, vám teda poviem, že kto vám vlastne o tom bude hovoriť. Ja som bol predtým na opačnej strane barikády, ešte teda pred pár rokmi. Skôr než som začal pracovať v INESS, som pôsobil ako vedecký pracovník výskumný. Vyvíjal som subcelulárne vakcíny a ja sám som si žiadal patent pred 10 rokmi. Okrem toho pôsobím aj na kultúrnom poli, teda týkajú sa ma priamo aj tie copyrighty, tantiemy a všetky tie veci. Hrám, mám kapelu Space Recorder, s ktorou som nahral jeden album a pripravujeme druhý. Okrem toho som pôsobil v takejto kapele, ktorá sa volala Philanthropy Band, kde som hral s americkým veľvyslancom, s rumunským, s gréckym a s ďalšími takými významnými postavami slovenského spoločenského života. A teraz hrám v takejto kapele Business Leaders Band, kde hrám s ľuďmi z biznisu, napríklad tento s bas-gitarou, možno o tom meno niečo bude hovoriť, je Miroslav Trnka. Je to jeden z najúspešnejších slovenských podnikateľov v súčasnosti a jeden z najbohatších Slovákov, ktorý založil firmu Asset a robí antivírusové programy, ktoré sú jedni z najznámejších a najpoužívanejších vo svete. No toto je fotka z vystúpenia s našim súčasným prezidentom, Andrejom Kiskom. No, poslednou dobou rozumiem zhruba posledných 15, 16, 17 rokov, sa častokrát v médiách, v televízii a inde stretávame s rôznymi správami, pri ktorých sa niekedy pozastavíme, niekedy sa pousmejeme, niekedy si poťukáme na čelo. A medzi takéto správy ja som vybral zopár takých nejakých, niektoré sú trošku obskúrne, niektoré sú menej obskúrne, ale všetky sú príklady, ktoré sa týkajú tejto témy. Toto je príklad jedného študenta, ktorý mal 23 rokov, ktorý prevádzkoval stránku TV-šek, ktorá bola zameraná na to, že iba prelinkovala rôzne multimediálne obsahy z iných stránok. Tohto študenta zatkli a vydali ho do Spojených štátov amerických, kde teraz sedí vo väzení, za to, že on nekradol žiadny content priamo a nič nekopíroval, akurát linkoval multimediálny obsah na iných stránkach. Možno sa k vám dostala informácia, že napríklad v Belgicku sa už nemôžu deťom verejne čítať rozprávky, pretože tamojšia autorská organizácia Sabam to teda ostro sa ohradila proti takémuto neautorizovanému používaniu diel ich autorov a teraz teda deťom v belgických knižniciach nemôžu čítať verejne rozprávky.
Toto je príklad z vášho mesta, priamo nie z vašej krajiny, ale z vášho mesta. Viete, že teraz nemôžete robiť kvalitné fotky na promo účely na Karlovom moste, potrebujete na to špeciálne povolenie od majiteľa mosta a od toho takého zväzu tých umelcov, ktorí prevádzkujú tie svoje aktivity na moste. Toto je taký celkom čerstvý príklad, ktorý má pár dní, možno ste to zachytili. Kráľovství železníc, to je tu v Prahe, to je takéto obrovské modelové koľajisko, ktoré teda, to má tak tematicky rozdelené podľa krajov a teda ten v jednom z tých krajov postavili taký ten model ještieru tej veže. No ale ohradila sa rodina toho architekta, teda pozostali potom architektovi, že teda neoprávnene použili jeho autorské práva, teda porušili jeho autorské práva a žiadali ročnú čiastku 20 000 korún za to, že teda ten ešte tam môže byť vystavený. Nakoniec sa dohodli na 5 000 ročne, ale predstavte si, že by všetci tí pozostali alebo rodiny všetkých tých architektov, ktorých kópie diel tam sú zmenšené, na ktoré sa chodia teda pozerať deti a turisti, že by urobili niečo podobné. Toto je príklad z Anglicka, to je taký trojročný chlapček, ktorému mama na nešťastie dala meno Rooney, pretože má veľmi rada futbalistu Wayna Rooneyho. Keď mu chcela urobiť čokoládové vajíčko s menom Rooney, tak množstvo tých cukrární to odmietlo, pretože všetci sa báli, že budú porušovať autorské práva futbalistu Wayna Rooneyho. Asi ste počuli o tom, že nemôžete fotiť Eiffelovku v noci a tieto fotky vešať napríklad na sociálne siete, hrozí vám vtedy pokuta alebo trest. Zaujímavé je, že Eiffelovka ako taká už je dosť stará na to, aby sa na ňu nesťahovali autorské práva, ale aj toto nočné osvetlenie, ktoré vidíte, je mladšie ako 70 rokov a keďže ho vyhlásili za umelecké dielo ako také, tak sa na ne sťahujú autorské práva a nemôžete si fotiť večernú Eiffelovku a zverejňovať ju niekde. Toto je príklad zo Slovenska, je to známa herečka Nela Pocisková, možno ju niektorí poznáte, možno nie, je aj dobrá speváčka, aj dobrá herečka, mladá baba. Jej rodičia si kúpili dom, ktorý je teda ich, zaplatili za ne, bývajú tam. Začalo mi zatekať, tak si otec, šikovný kutil, povedal, že opravím strechu a opravil strechu. Na čo sa ozval rozčulený architekt, ktorý teraz žiada kompenzáciu za to, že porušili jeho autorské práva na ten dom, pretože on je architekt, on je tvorca celého toho konceptu. Asi sa vám často dostávajú takéto informácie, že keď sa niekde na hraniciach zhabe kontraband, rôzne falzifikáty a podobne, tak tí policajti sa chvália tým, ako to spálili a ako to skončilo spáľovanie a neskončilo to medzi ľuďmi. Je to o to obskúrnejšie, že na Slovensku máme asi 360 000 ľudí, ktorí sú závislí od dávok v hmotnej núdzi a namiesto toho, aby povedzme tie fejkové tenisky, aby sa nejako rozdistribuovali, alebo že tak tí policajti sa teda hrdia tým, že my sme to spálili, my sme to vybudované bohatstvo zničili. V apríli Európska komisia zase prišla s veľmi iniciatívnym nápadom a síce úplne vystavila mimo zákon kopírovanie filmov a seriálov, už je to ilegálne, dokonca tlačí na členské štáty, aby prijali legislatívu, ktorá bude nejakým spôsobom vynucovať na internetových providerov zavedenie takých tých DPI inspections, to je Deep Packet Inspections, a teda sledovanie dát dovnútra, ako keby, čo sú extrémne nákladné technológie. No a toto je taký úplne obskúrny príklad od nás zo Slovenska. My máme, ako vy máte OSU, ochranný svaz autorský, tak my máme SOZU. No a tá SOZA sa dostala do veľkej mediálnej pozornosti potom, ako začala od maličkých dedín na východe Slovenska vymáhať pokuty za to, že tie dediny si pri príležitosti Dňa matiek zorganizovali malé folklórne slávnosti, kde deti rodičov svojim matkám spievali ľudové pesničky, teda také, na ktoré už sa dávno nestiahujú žiadne autorské práva, žiadne copyrighty ani nič. No a žiadali od týchto obcí stovky eur odškodného. Stretávame sa takisto s novým fenoménom a to je taký ten vývoj technológií napríklad v oblasti 3D tlačiarní. 3D tlačiarní sa stali známe hlavne kvôli zbraniam, aj keď zbrani nie sú jediné samozrejme, čo sa dá na 3D tlačiarní vytlačiť. Obrovská väčšina vecí, ktoré sa tlačí na 3D tlačiarniach, nie sú zbranie. V súčasnosti napríklad NASA vyvíja 3D tlačiarne, pomocou ktorých si budú môcť kozmonauti alebo dokonca roboti priamo na orbite tlačiť nástroje, ktoré budú potrebovať k údržbe tej vesmírnej lode. Už v súčasnosti sa existujú 3D tlačiarne, pomocou ktorých sa dá postaviť dom za 20 hodín, dokonca z recyklovaných materiálov. A toto možno viete, možno nie. Miliardár Peter Thiel, ktorý je zakladateľ PayPalu,
investoval veľké peniaze do projektu, ktorého výsledkom má byť 3D tlačiareň, ktorá bude tlačiť mäsové stejky, hovädzie stejky. Čiže tie technológie sa posúvajú obrovským a prudkým tempom. A teraz si predstavte, že možno za takých 3, 4, 5 rokov, možno za 10, si budete môcť na 3D tlačiarni doma vytlačiť tenisky. Dáte si na to tú fajku Nike a teraz bude takmer nemožné to rozoznať od originálu. A predstavte si teraz, že ako sa potom posunú tie dišputy a tie diskusie v tom práve duševného vlastníctva. Ako budú postihovať tých producentov, ako budú postihovať užívateľom a podobne. To bude takmer nemožné. To záujem o duševné vlastníctvo bolo práve ešte v tom období okolo tých 20 rokov témou rozhovorov v takýchto kanceláriách na univerzitách, rozprávali sa o tom akurát tak ekonomickí profesori. V súčasnosti sa to práve dostáva do toho centra záujmu celej spoločnosti. Celé to odštartovala tzv. Napsterizácia internetu, možno si niektorí ešte pamätáte Napster, možno ste ho aj používali. To bola taká prvá peer-to-peer služba, na základe ktorej ste si mohli stiahovať multimediálny obsah. Sranda je, že na začiatku, keď všetky tie autorské organizácie začali Napster súdiť, tak ten Napster používalo asi 500 000 ľudí. No a oni mu urobili takú bohovú reklamu, že na konci v roku 2002, keď ho museli zavrieť, ho používalo asi 30 miliónov ľudí. V súvislosti s tým porušovaním práv duševného vlastníctva sú teraz vlády mimoriadne aktívne aj medzinárodné organizácie. Určite ste počuli o nových legislatívach, ktoré sa volajú ACTA, alebo v Amerike aj PIPA a SOPA. Toto sú kroky, ktoré ako keby vyháňajú do ulic množstvo demonstrantov. Napríklad v Poľsku boli obrovské demonstrácie, v Amerike boli obrovské demonstrácie. Vy v Česku máte dokonca pirátsku stranu, dokonca vo Švédsku majú pirátsku stranu alebo v také nejakej škandinávskej krajine, ktorá je v parlamente. Čiže naozaj sa to dostáva do takej širokej spoločenskej debaty. A začína to pripomínať takúto debatu z 19. storočia, kedy sa teda diskutovalo nielen o ideále slobodného obchodu, ale aj o ideále slobodnej konkurencie. Kedy sa naozaj bavilo, kedy sa diskutovalo na témy trh versus centralizácia, sloboda versus donútenie. A teda nie v takých tých rovinách, ako sa diskutuje v súčasnosti, takých tých technokratických, že teda, že či nie či, ale akým spôsobom vynucovať tie autorské práva. To duševné vlastníctvo samotné je veľmi široký koncept, ktorý pokrýva množstvo typov práv vyplývajúcich z viacerých typov kognitívnej činnosti, teda tej duševnej činnosti. A čo je dôležité povedať je to, že je to nový vynález relatívne, ako si ukážeme neskôr, v niektorých krajinách platia patenty asi len 100 rokov, v niektorých ešte menej, ktorý súvisí práve so vznikom toho moderného štátu. A tiež je dôležité povedať, že ten obrovský nárast bohatstva, ktorému sa v súčasnosti tešíme, sa udial práve bez práv duševného vlastníctva. Takými to právo duševného vlastníctva obsahuje viacero kategórií, nebudeme sa baviť o trademarkoch, nebudeme sa baviť o trade secrets a podobne, také tie najdôležitejšie s najväčším ekonomickým dopadom sú copyrighty a patenty. A teraz si skúsime uvieť taký niekoľko príkladov a zamyslieť sa nad tým, či naozaj tie patenty podporujú inovácie tak, ako sa to zvykne všeobecne tvrdiť. Slovo patent, čo je zaujímavé, pochádza z latinského patere, teda otvorený. A je to vlastnícke právo k nejakému vynálezu, objavu alebo technologickému, alebo teda zariadeniu alebo postupu, ktorý je nový a je nejakým spôsobom užitočný, teda má nejaké priemyselné využitie alebo komerčné využitie alebo akékoľvek iné využitie. Zaujímavé tiež je to, že ten patent ako taký negarantuje držiteľovi patentu jeho používanie toho vynálezu, akurát vylučuje, exkluduje všetkých ostatných z používania tejto myšlienky, ale nie myšlienky, ale z tohto technologického postupu alebo vynálezu. Prvý patent bol v takéto novodobej histórii, pretože trošku sa v tejto oblasti hrali aj v takých tých starovekých dobách, ale v takejto modernej histórii prvý patent pochádza z 15. storočia a jeho držiteľom bol vynálezca Filippo Brunelleschi, ktorý sa stal veľmi známym tým, že sa mu podarilo dostavať najväčší dom, to je taká tá strecha kostolu v Európe v tom čase. Bolo to vo Florencii, kde sa lokálni takí tí mešťania a aristokrati rozhodli, že si teda postavia najväčší kostol na svete alebo vo vesmíre. A začali to už na konci 13. storočia, okolo roku 1296.
A teda povedali ste, že my chceme mať najväčší kostol, tak ho naprojektovali, začali ho stavať, zbierali na to postupne sumy a stavali. Až sa asi po 100 rokoch, v roku 1418 dostali do stavu, kedy ho nevedeli dokončiť, pretože to, ako si ho naprojektovali, ten obrovský dom, tak to bolo nemožné v tých časoch technologicky postaviť. Nikto to nedokázal postaviť, vždy to spadlo, alebo to zdali niekedy na začiatku. No a potom práve prišiel tento Filippo Brunelleschi, ktorému sa to podarilo, trvalo mu to 18 rokov, a podarilo sa mu postaviť tento chrám, volá sa to Santa Maria del Fiore, a je to vo Florencii, a tento dom bol najväčší na svete nasledujúcich 450 rokov. Podarilo sa mu to vďaka tomu, že bol extrémne inovatívny. Vymyslel napríklad takýto pedalboat, ktorým vozili mramor po rieke až k tej hore, teda k tomu miestu, kde sa to malo stávať, dovtedy tam nevedeli všetky tie konštrukty dopraviť. Urobil množstvo všelijakých žeriavov a všelijakých kladkových systémov, pomocou ktorých sa mu podarilo tie ťažké veci dostať hore. Čo ináč zaujímavé je, že keď zostrojil ten prvý pedalboat a teda udelili mu patent, tak pri svojej panenskej plavbe sa potopil, ale nevzdal sa a potom sa mu to teda podarilo dostavať. Zaujímavé je, že vtedy, v tom čase, prvý patent, taký ten naozajstný zákon patentový bol schválený v roku 1474 v Benátkach. Vtedy tie patenty, udeľovanie patentov bolo podmienené tým, že sa musel využívať na nejaké verejné dobro v prospech štátu, alebo teda v prospech vtedy mestského štátu. Neskôr teda sa to začalo trošku rozširovať, v 16. 17. storočí sa udeľovali rôzne listiny, licencie, regulácie a podobne. Takým tým prvým naozajstným novodobým patentovým zákonom je Statutes of Monopoly z roku 1623, ktorý bol schválený v Anglicku počas vlády Alžbety a Jakuba I. Dokonca 18. storočia boli len tri krajiny, ktoré mali zavedený a tak trošku významnejší upravený patentový systém, a to boli práve Anglicko, Francúzsko a Spojené štáty americké. Hovoril som o tom, že v tom 19. storočí tam sa ešte o takýchto veciach vážne diskutovalo, teda čo je dobré, čo je zlé, či trh, či nejaké centrálne plánovanie, či sloboda, či donútenie. Odrazom týchto diskusí bolo to, že v druhej polovici 19. storočia bol taký obrovský celospoločenský tlak na zrušenie patentových privilégií. Angličania navrhovali skracovať patenty na 7 rokov, Nemci ich chceli zrušiť úplne. Bol tam úplne jednohlasný postoj vtedy v tých spoločenských debatách. Dokonca Holandsko patenty zrušilo, Švajčiari vtedy patentové zákony ani nemali. Potom ale prišla zrevujúca propaganda záujmových skupín a tých, ktorí teda na tom zarábali. Ukážeme si teda, že patent nie je nič iné ako patentový alebo duševný monopol, ktorý slúži takmer deterministicky len na rent-seeking, teda zarábanie na úkor niekoho iného. Spustili obrovskú propagandu, robili petície, novinové články, robili zhromaždenia a podobne, až sa im teda podarila taká vec, že v Nemecku prijali jednotný patentový zákon a vo Švajčiarsku v opakovanom referende to prvé neprešlo, ale potom ich celá Európa onalepkovala za pirátov, tak potom schválili aj oni. No a Holandsko bolo takou poslednou baštou, ktorá odolávala všetkým týmto tlakom, a tí prijali patentové zákony len pred 100 rokmi. Teraz si ukážem dva historické príklady o tom, ako vlastne, aké majú dopady tie patentové zákony. Poznáte tohto pána? Bell. Výborne. Tento pán je Andrew Graham Bell. Je to človek, ktorému sa podarilo vymyslieť tzv. Hovoriaci telegraf, o tom, ako zlepšil Morseov telegraf. Získal patent na tento svoj vynález v roku 1876. A začal teda budovať v Amerike telefóny. Založil si spoločnosť Bell Telephone Company, ktorá sa asi po 10 rokoch premenovala na AT&T. A budoval infraštruktúru, postupne to pribúdalo. V tých časoch asi po nejakých 15 rokoch sa v celej Amerike realizovalo asi len 5 telefónnych hovorov denne. Na konci, keď mu vypršal ten patent v roku 1894, tak v Amerike bolo zavedených 270 000 telefónov. Častokrát sa hovorí alebo argumentuje, že keď teda niekto má nejakým spôsobom zmonopolizovaný trh, tak tá konkurencia nemá šancu dostať sa do toho konkurenčného prostredia a konkurovať tomu veľkému producentovi, pretože ten môže dočasne dumpovať ceny a vytlačiť akúkoľvek konkurenciu. O tom, že to tak vôbec nie je a že práve ten patent
ako keby len oddialuje ten obrovský progres, ktorý už sa mohol diať, svedčí aj to, že hneď v tom roku, ako mu vypršal patent, bolo do konca roka na trhu ďalších 80 spoločností, ktoré už v tom roku získali 5% podiel na trhu. Za ďalších 13 rokov, za prvých 18 rokov od získania patentu sa v Amerike pribudlo tých 270 tisíc telefónov. Za ďalších 13 rokov už bolo v Amerike asi 6 miliónov telefónov, ale 50% z toho patrilo AT&T. A čo je úplne najzaujímavejšie je to, že keď v tom roku, keď tý patent vypršal Bellovi, rentabilita bola 46% neuveriteľných a v tom roku 1913, teda po tých ďalších 13 rokov, už to bolo len asi 8%. Čiže vidíme, že ten patent slúži len na extrakciu a rent-seeking, na extrakciu peniazy a rent-seeking. A teda je to niečo čo efektívne na 18 rokov zabrzdilo rozvoj. Inými slovami, v súčasnosti už by sme možno nemali takéto telefóny, ale takého, o aký sa nám ani nesníva. Toto je druhý pán, ktorý bol, teda okrem toho, že mal patent, tak on bol priamo, by som povedal, až lump. Jeho meno je James Watt a mnohí si ho spájajú v učebniciach s takým tým otcom priemyselnej revolúcie. Jemu sa podarilo zlepšiť Newcomenov párny stroj, zaviedlo takú inováciu, že expanzia a kondenzácia tej páry prebiehala v dvoch samostatných kontajneroch, nechal si to zapatentovať v roku 1769. On mal bohatého mecenáša, ktorý mu platil výskum, vývoj, ktorý sa volal Andrew Boulton, ktorý bol v tom čase veľmi vplyvný a asi po 5 rokoch od získania patentu sa mu podarilo predĺžiť tú patentovú ochranu na 31 rokov. Teda do roku 1800. Toto bol úplne taký bezprecedentný krok v tých časoch a dokonca aj veľkí štátnici, ako napríklad Edmund Burke a podobne sa v britskom parlamente veľmi nesúhlasne vyjadrovali k tomuto. Bol voči tomu veľký odpor, aj taký ten spoločenský, ale nakoniec sa to tomu Boultonovi, možno aj pomocou nejakého podplácania, alebo čo ho podarilo presadiť. Zaujímavé je, že James Watt žiadny stroj, odkedy získal patent, nevyrobil. On vôbec tie stroje nevyrábal párne, on akurát licencoval. A ďalšou zaujímavou vecou je to, že on sa na ten break-even, teda kedy sa mu tie náklady do toho vývoja vrátili, tak to bolo už v roku 1783. Čiže on skoro ďalších 20 rokov bol čistý rent-seeker v tej britskej spoločnosti, v tejto technologickej oblasti. V 90. rokoch 18. storočia, teda predtým ešte, ako mu vypršal patent, pritom boli ďalší vynálezcovia samozrejme, ktorí videli tú komerčnú príležitosť a videli že naozaj ten technologický progres sa dá robiť oveľa rýchlejšie. Jedným z takýchto príkladov je Jonathan Hornblower, ktorý vyrobil párny stroj, ktorý bol ďaleko superiorný voči Wattovmu stroju a ktorý bol oveľa efektívnejší. No ale Watt s Boultonom najali armádu právnikov a Hornblowera súdili za porušenie autorských práv a Hornblower teda skončil na mizine, exekuovali mu majetok a celá rodina skončila na mizine. Toto odradilo samozrejme všetkých ďalších inovátorov od toho, aby publikovali a verejne prezentovali svoje nové vynálezy a preto všetci ostatní čakali až do roku 1800, kedy Wattovi vypršal patent a hneď v tom roku sa objavili obrovské superstroje vynálezcov, ako bol James Wool, Arthur Wolf alebo Richard Trevithick, ktorí urobili vysokotlakové párne stroje, ktoré boli o mnoho efektívnejšie, silnejšie, mali asi 5-krát vyššiu fuel efficiency ako ten Wattov stroj. A toto bolo práve ten okamih toho naozajstného spustenia priemyselnej revolúcie, lebo práve vďaka týmto vynálezom sa potom začali robiť prístroje ako napríklad lokomotívy, párne lode, rôzne párne tkáčské stavy, žeriavy a podobne. Čiže zase vidíme, že ten patent zastavil vývoj ako keby na 30 rokov v tejto oblasti. Aj tá rýchlosť, ako pribúdali tie stroje. V poslednom roku od toho patentu tie stroje pribudlo strojov s celkovou s kumulatívnou výkonnosťou asi 750 konských síl. A hneď ten ďalší rok už pribúdali stroje tempom asi 4000 konských síl. Čiže naozaj toto je krásna demonstrácia toho, ako to patentové právo zastavilo a zabrzdilo vývoj v tej úplne najdôležitejšej oblasti v tom čase. Čiže inými slovami, zase sme mohli byť ako keby v roku 2040. Častokrát sa argumentuje liekmi. Lieky, to je ináč jediný sektor, kde väčšina vynálezov je patentovaných. Vo všetkých ostatných sektoroch je väčšina vynálezov nepatentovaných.
Tu sa ťažko zbierajú nejaké zásadné súčasné empirické dáta, preto si ľudia, ktorí sa venujú duševnému vlastníctvu, pomáhajú históriu. A zase pohľad do 19. storočia. V tom čase takým tým dominantným chemickým priemyslom boli farbiva. Vtedy to bol ekvivalent toho, čo sa dnes deje vo farmaceutickom priemysle. A zaujímavé je, že v roku 1862 boli dvoma dominujúcimi svetovými hráčmi Británia a Francúzsko, ktoré dohromady vyprodukovali asi 90% všetkých farbív vyrobených vo vesmíre. Potom tam zaviedli prísne patentové práva s úmyslom podporiť inovácie, podporiť rozvoj a podobne. Teraz takým ten deklarovaným cieľom podporiť inovácie a podobne. No a dôsledok bol taký, že už v roku 1912 bolo 90% úplne v iných dvoch krajinách, a to bolo Nemecko, kde bolo asi 80% celosvetovej produkcie, a Švajčiarsko, kde bolo 8% celosvetovej produkcie. Teda v krajinách, kde nebolo možné patentovať konkrétnu chemickú látku. Taliansko je napríklad tiež pekný príklad. Taliansko v 70. rokoch ešte minulého storočia, 1970 a podobne, bolo piatým najväčším producentom nových liekov. Potom, ako tam zaviedli prísne patentové práva, v Taliansku sa de facto prestali vyvíjať nové lieky. Pozrite sa napríklad na Švajčiarsko, kde sa dodnes nedajú patentovať lieky kvôli ústave. Všetky firmy, ktoré predtým pôsobili vo Francúzsku, vezmite si, ja neviem, Novartis, La Roche, akúkoľvek veľkú chemickú firmu, na ktorú si spomeniete európsku, tak skoro všetky sídlia v súčasnosti vo Švajčiarsku. Toto je tiež pekný príklad toho, že aké dôležité sú tie patenty pri takom tom celospoločenskom ponímaní dôležitosti toho technologického postupu. BMJ, čo je najprestížnejší medicínsky žurnál, to je British Medical Journal, sa v roku 2003 pýtal tisícov lekárov, aké sú podľa nich najvýznamnejšie lekárske a farmaceutické objavy. A v tom top 15, ktoré teda zverejnili vo finále, boli len dve veci, ktoré boli patentované, a to bol chlorpromazín, čo je liek na schizofréniu, a antikoncepčné tabletky. Všetky ostatné veci neboli patentované, napriek tomu, že teda boli to inovácie. Podobný prieskum robili aj v Amerike, čo je 10 najväčší úspechov verejného zdravotníctva. Tam ten výsledok bol taký, že v top 10 nebol ani jeden patentovaný postup. Bola tiež publikovaná pekná štúdia minulý rok od tých talianských autorov, ktorí sa pozreli na výsledky hlasovania Research and Development Awards medzi rokmi 1977 až 2004. To je také prestížne odovzdávanie cien asi takého najprestížnejšieho časopisu, ktorý sa venuje technológiám Research and Development. A každý rok vyhlasujú top 100 najväčších objavov, ktoré sa už dostali reálne do praxe minimálne rok predtým. Vyšlo im, že 91% všetkých tých ocenených inovácií nebolo patentovaných. Z 2800 ocenených technológií alebo nejakých výrobkov alebo vynálezov len 255 bolo patentovaných. Čiže zase sa dostávame k tomu, že patenty zďaleka nemôžu byť hybnou silou inovácií. Takýchto prieskumov sa robilo viacero, aj hlbšie do minulosti. Petra Moser robila prieskumy toho, ako to dopadlo na iných takých svetových výstavách. Vtedy bol takou najslávnejšou svetovou technologickou exhibíciou Crystal Palace Exhibition v Londýne. V tom roku bolo asi 80% ocenených inovácií nepatentovaných. A vo Filadelfii to bolo podobne. No, teraz aké sú teda problémy, okrem takýchto prakticky, kde teda vidíme, že naozaj na množstve príkladov, ak vás to zaujíma, prečítajte si knihu od Boldrina Levina Against Intellectual Monopoly, uvádza množstvo, desiatky a stovky príkladov, kde naozaj to brzdí inovácie a teda nepomáha im to. Sú aj teoretické problémy, samozrejme. Takou jednou z takých tých základných premís je, že patenty pomáhajú maximalizovať bohatstvo spoločnosti. A teda, že vďaka tým patentom sa nám dostávajú technológie, vďaka ktorým rýchlejšie bohatneme a podobne. Problémom tohto argumentu je, že hneď aj keby to bola pravda, tak právo tu neslúži na to a zákony neslúžia na to, aby maximalizovali bohatstvo, ale na to, aby definovali presne to, čoho koho je. Inými slovami, úlohou práva nie je maximalizovať bohatstvo, ale nastavovať pravidla tak, aby boli spravodlivé voči všetkým aktérom na trhu.
Takisto neexistuje žiadny empirický dôkaz na podporu utilitárskeho argumentu, ktorý hovorí, že teda cieľom by malo byť maximalizácia spoločenského úžitku, rýchlejší pokrok a podobne. A to aj z toho dôvodu, že úžitok ako taký sa nedá merať. Jednoznačne vieme povedať, že k rastu úžitku došlo len vtedy, keď sa uskutoční nejaká dobrovoľná výmena medzi dvoma stranami a nedá sa teda robiť žiadny agregátny úžitok a podobne. Hovoril som už o tom, že neexistuje, toto je dôležité, že neexistuje ani jeden jediný empirický, ani ekonometrický dôkaz, ktorý by hovoril, že práva duševného vlastníctva zvyšujú reálne bohatstvo. Takú štúdiu nenájdete. Samozrejme, že s tými právami duševného vlastníctva sú spojené obrovské náklady. Za chvíľku si ukážeme, koľko patentov sa prihlasuje ročne v Amerike, potrebujete teda si platiť tú patentovú ochranu, množstvo peňazí ide na platy právnikov, o tom si ešte tiež niečo povieme, milióny úradníkov, ktoré to celé spracovávajú. A neposledným takým problémom je to, že tie práva duševného vlastníctva sú úplne rídzo arbitrárne. Keď sa pozeráme na vlastníctvo v materiálnom svete, tak všetko, čo je vaše, či je to tento telefón, alebo ja neviem, váš červený sveter, alebo podobne, je vaše a je vaše navždy. Neexistuje tam niečo také, že po roku to vaše vlastníctvo vyprší. Patenty sa dávajú na 20 rokov štandardne a copyrighty sa v súčasnosti v Európe dávajú na život autora plus ďalších 70 rokov. A teraz prečo 70, prečo nie 100, alebo prečo nie 1000, alebo 10 000, ak je to naozaj také dobré a naozaj to tak významne podporuje inovácie. Čiže vidíme, že tá arbitrárnosť je jedno zo zásadných slabín toho duševného vlastníctva. Dochádza pri uplatňovaní práv duševného vlastníctva aj k významnej mizalokácii zdrojov. Zvyšujú sa dramaticky, hlavne teda v posledných 10 ročiach, náklady na patentovanie len preto, aby zabránili konkurentom výkon ich podnikateľských aktivít. Takým pekným príkladom je napríklad Toyota, ktorá rozbehla výskum množstvom smermi a niektoré z nich jednoducho zablokovala, urobila také tie dead ends technologické tým, že si to celé zapatentovali a už to ďalej nič nerobia, ale majú istotu, že ani konkurenti v tejto oblasti nič nebudú môcť robiť. Čiže vidíme, že aj z tohto je to škodlivé, že sa akoby bráni rôznym alternatívam a rôznym technologickým vývojom v oblastiach, ktoré si niekto zapatentoval. Patentové zákony takisto narúšajú aj typ výskumu, pretože náklady na výskum sú častokrát ako keby preexponované v tých počiatočných fázach, to znamená, keď do tej fázy, kým získate patent, ale potom sa stáva, že vo veľa prípadov, možno aj dokonca vo väčšine prípadov, tá dotyčná spoločnosť ten výskum ako keby utne a už len rencikuje z toho, že má patent, že ten výskum ako keby neťahá ďalej. No a ani nebudem hovoriť o tom, že výdavky smerujú viac do patentovateľných oblastí, častokrát teda do oblastí, ktoré sú patentovateľné, ale keby tam neboli patenty, tak by boli často ekonomicky nerentabilné. A teda obmedzujú sa aj výdavky do nepatentovateľných oblastí. Toto je vývoj počtu podaných patentov Spojených štátov amerických. Vidíte, že v súčasnosti sa ročne v Amerike podá 500 000 patentov. Teraz predstavte si tú armádu úradníkov, ktorí toto celé musia spracovávať. Keď vám príde 500 000 patentových žiadostí, ktoré sú všetky vysokoodborné, sú to materiály, ktoré majú stovky strán a teraz niekto to musí prečítať, musí to vyhodnotiť, musí sa zamyslieť, či to už náhodou nie je v konflikte s nejakým iným patentom a podobne. Že sú to extrémne vysoké náklady na byrokraciu, administratívu a podobne. Keď hovoríme o mizalokácii zdrojov, známe sú napríklad patentové vojny. To znamená, že v súčasnosti napríklad v technológiách, ako ja neviem, v mobilných technológiách, v internetových technológiách a podobne, už pomaly každý súdi každého. Tuto vidíme, ja neviem, Microsoft, Motorola, Apple, Samsung, Siemens, všetci títo sa navzájom súdia a žiadajú odškodné za použitie ich autorských práv. Čo je ale zarážajúce je to, že rok 2011 bol prvým rokom v histórii ľudstva, kedy náklady na patentové akvizície a na patentové súdne spory presiahli výdavky na research and development. Jednoducho na tie patentové vojny išlo viac peňazí ako na výskum. Toto je ďalšia vec, ktorá sa teraz stáva aktuálno nielen v Amerike, ale dokonca už aj u nás, a ja vám ukážem aj jeden príklad priamo zo Slovenska. Hovorí sa tomu patentové trolovanie, patent trolling. Asi viete, kto sú to trolovia v internetových diskusiách. Tam sú našťastie ekonomicky neškodní, ale sú trolovia v reálnom svete, ktorí škodia hospodárstvu. Toto je jeden príklad. V Amerike obrovské množstvo firiem obdržalo zásielku, že môžu sa teda mimosúdne vyrovnať za to, že porušili patent jednej firmy
ktorá má teda patent na to, že má zapatentovaný postup. Zoberiete dokument, naskenujete ho, prevediete do PDF a pošlete ho e-mailom. Toto majú zapatentované. A teraz po asi, ja neviem, 19 rokoch alebo koľký, odkedy získali ten patent, to je taká tá zvyčajná prax tých patentových trolov, že dlho čakajú a potom sa zrazu ozvú, tak teraz posielajú všetkým firmám v Amerike zásielku, že na každého zamestnanca, ktorého majú tí zamestnávateľia, musia poslať $1,000 tej firme. Čiže máte 100 zamestnancov, musíte poslať $100,000, máte 10 000 zamestnancov, posielate 10 000. Čiže toto je len jeden z príkladov. Takýchto príkladov sú samozrejme stovky až tisíce a dokonca sa to už netýka len patentov, ale aj copyrightov. Určite poznáte aj z Česka príklady, aj na Slovensku ich máme. Jeden z nich je napríklad Profimedia, ktorá si takisto najala firmy, ktorá teraz špehuje internetových používateľov a posiela teraz výzvy na zaplatenie za nelek alebo neautorizované používanie obrázkov stiahnutých z internetu. A častokrát sú to také absurdity, že vy keď si stiahnete nejaký obrázok a zmenšíte si ho na 150x150 pixelov a použijete ho na nekomerčné účely, tak vám príde výzva na zaplatenie sumy radovo v tisícoch eur. No, čiže v Amerike majú pre takýchto patentových trolov pomenovanie non-practicing entity alebo patent holding company. Teda oni získajú patent, ale nic s ním nerobia. Čakajú tradične niekoľko rokov a tesne pred vypršaním takého veľmi vágneho patentu začnú teda trolovať. Tie náklady sú obrovské. Vidíme teda aj to vyjadrenie toho zničeného bohatstva za posledných 20 rokov. Väčšinou tá obrana tých samotných firiem proti tým patentovým trolom predtým, ako sa vôbec dostanú na súd, stojí asi $1,000,000 a ak sa to dostane na súd, tak je $2,5 milióna aj v prípade, keď vyhráte. V Amerike existuje Eastern District of Texas, to je jeden z 94 jurisdikcií amerických, tak východný district Texasu, ktorá je považovaná za patentové peklo. A práve ten Miro Trnka, o ktorom som vám hovoril na začiatku, majiteľ Assetu, má s nimi tiež skúsenosť, aj tam bol, a teda všetky tieto informácie mám priamo od neho. Prišla mu jedného dňa zasielka, že porušili autorské práva nejaké americké firmy, lebo inkorporovali nejakú časť ich kódu. On sa samozrejme na tým zasmial, že to je blbosť, my sme v živote nič také neurobili, lebo všetko si kódujú sami a zahodil to do koša. Potom už prišla priamo súdna teda výzva na dostavenie sa na súd. Vyzeralo to tak, že prídete do toho Texasu, 4 hodiny cestujete pomedzi kaktusy do úplne nejakého maličkého zaprdeného mestečka, ktoré sa volá Marshall, kde je takáto budova súdu, jednoposchodová, pred ňou socha konfederačného vojaka, vôjdete dnu, tam už čaká pripravená žaloba, ktorá teda začne tej porote, ktorou sú väčšinou takí tí kouboji, ktorí nemajú ani strednú školu a teda, ktorí majú rozhodovať o osude supertechnologických firiem. Tá žaloba to dáva veľmi kvetná, to hovorí o tom, ako tí východoeurópania kradnú prácu našim Texasanom. No a potom samozrejme tá porota je veľmi responzívna voči tejto žalobe. Im sa podarilo urobiť taká vec, že teda podarilo sa im vyhrať súdny spor, dva súdne spory, dokonca aj napriek tomu ich to stalo 750 000 dolárov. Tuto sa dostávam po copyrightom, ale to asi nestineme pre krátkosť času. Môžeme sa k tomu dostať v diskusii. V každom prípade ešte chcem povedať to, že veľkým problémom obhajcov práv, autorov alebo vynálezcov je to, že sa príliš veľký dôraz kladie na autorov. Že je to akoby také autor-oriented a nie consumer-oriented. Že nie je tam ani tak o spotrebiteľa, pre ktorého to má byť akože prospešné, ale veľký dôraz sa kladie na autora. A ďalšia vec je to, že sa príliš veľký dôraz kladie na ten akt toho vytvorenia namiesto na vzácnosť. Pretože vlastníctvo v tom materiálnom, fyzickom svete vzniklo ako spoločenská inštitúcia práve kvôli tomu, aby riešila problémy vyplývajúce zo vzácnosti. To znamená, aby predchádzala sporom. Keby Vader a ja, keby sme chceli tento pohár vody, tak dá sa to vyriešiť v zásade len dvoma spôsobmi, buď ho zbijem, alebo on mňa, alebo rozpoznáme nejaké spoločenské princípy, ako je napríklad vlastníctvo a zadefinuje sa, komu to patrí a kto má na to právo. To je teda základná funkcia, by mala byť toho vlastníctva. No ale pri duševnom vlastníctve toto neplatí práve.
naopak tá vzácnosť sa umelo vytvára tam, kde predtým nebola, a dochádza teda k takej tej obrátenej kauzalite, že najskôr sú že najskôr sú vlastnícke práva a až potom tá vzácnosť, ktorú má vlastne riešiť. Toto sú nejaké ďalšie veci, ktoré ale tiež teraz nestíneme. Možné riešenia, ako z tohto celého vykorčuľovať. Buď to necháme tak, ako to je teraz, a teda vieme, že to nie je dobré, alebo napríklad slávny ekonom Stiglitz navrhoval inovačnú odmenu, ktorá by bola financovaná z daní. Tiež to nie je dobré, ale minimálne by bolo jasné, bolo by to jasné pomenovanie toho, že nejde o nič iné, len o prerozdeľovanie bohatstva smerom od jednej skupiny ľudí k druhej skupine autorom, alebo teda tvorcom, alebo vládou platený výskum, alebo potom taká tá alternatíva, ktorej ja som zástanca, to je konkurencia a vlastnícke práva. To znamená, že všetko by bolo riešené na báze kontraktuálnych riešení, zrušil by sa patent, takisto aj copyright, a teda fungovalo by to naozaj na takej tej báze decentralizovaného trhu, kde teda každý aktér má rovnaké príležitosti. Pretože je dôležité si uvedomiť, že práve imitácia, kopírovanie je to, vďaka čomu sa ľudstvo posunulo tak dramaticky technologicky dopredu. My sa snažíme imitovať tie úspešné postupy a vylepšovať tie úspešné postupy a snažíme sa vyhýbať sa tým neúspešným postupom. Toto je to, čo ľudstvo robí od nepamäti, a to je vlastne niečo, čomu to duševné vlastníctvo bráni. No a ja ešte na záver vždy ukazujem tieto príklady, lebo dobre sa dá na nich zasmiať, zo pár príkladov absurdných patentov. Toto je taká klietka proti prejedaniu sa, ktorá bola patentovaná v Amerike v 82. Lebo niekto teda zistil, že niektorí ľudia sa prežierajú počas sviatkov, tak vymyslel takúto klietku na ústa, cez ktorú sa dalo rozprávať, ale nedalo sa cez ňu konzumovať. Toto je celkom nový patent z roku 2001. Jacques Fido je potápač a teda vymyslel si, že by sa mohol potápať aj so svojím psom, tak mu vymyslel takýto potápačský skafander, na ktorý má už patent. Tento patent je starý, to je tesne po skončení druhej svetovej vojny z roku 1947. To je kočík pre mamičky, na deti do každého terénu, taký all-terrain stroller. No a toto je tiež relatívne starý, to je injekčná striekačka, ktorú teda zdali si zapatentovať preto, lebo sa nazdávali, že deti sa v tých ordináciách u lekárov boja a že teda toto takýto bunny, Bugs Bunny zajačík, že keď to bude na tej striekačke, tak sa budú bať menej. No a týmto vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše otázky.